Yo, zdraví vás bossov. Minule sme sa venovali európskym akciám, no dnes budeme ešte špecifickejší a ostaneme doma. Teda vlastne v Prahe. Ono čo si budeme, Slovensko pomaly ale isto cúva a zatiaľ čo na pražskej burze sa v polovici septembra zobchodovalo za deň zhruba 30 miliónov eur, v Bratislave to bola asi desatina. A s tým fakt nemá zmysel strácať čas. Navyše, nie je to tak dávno, čo sme vám už vraveli, že index pražskej burzy tento rok poráža aj legendárne S&P 500 alebo Nasdaq Composite. 500 najväčších firiem má od počiatku roku narast od cca 12,5%, Nasdaq asi 16% a Praha? Jak se máte? Praha! Skoro 38. Je teda ideálny čas na to, pripomenúť si, z čoho sa tento index skladá a prečo je na tom tak dobre. Takmer 3/4 tvoria banky alebo poisťovne. Konkrétne 3 banky a 1 poisťovňa. Najväčší podiel má Komerční banka, ktorá tvorí skoro 1/5. Komerčka je čo do počtu spravovaných aktív, tak do počtu klientov 3. najväčšou bankou v Česku a je súčasťou francúzskej skupiny Société Générale. Jedna akcia stojí aktuálne niečo málo cez 1000 korún a od počiatku roku sú v pluse cez 20%. A to sa ani nemusíme baviť o 5-ročnom horizonte, do ktorého ešte zasahuje COVID, kedy bol ten prepad razantný a odtedy sa cena viac než zdvojnásobila. Zastúpením v indexe im na päty dýcha Erste, čo je síce samo o sebe rakúska spoločnosť, no tí bystrejší vedia, že pod nich spadá aj Česká sporiteľňa. Teda spadá, ona tvorí veľmi významnú časť, pretože má zo všetkých dcérskych spoločností najviac zákazníkov. Zároveň za rok 2024 prispeli do skupiny prevádzkovým ziskom cez 1 miliardu, čo je mimochodom viac než tretina z celej strednej a východnej Európy a zhruba súčet výsledkov zo Slovenska a Rumunska, a len trochu menej ako polovica z Rakúska. Samo o sebe je Sporka v Česku najväčšou bankou a definitívne už v oboch ukazateľoch predbehla aj ČSOB. Erste má od začiatku roku plus cez 37%, za 5 rokov dokonca neskutočných 322% a aktuálne cena je zhruba cez 2000. Trošku preskočíme a pozrieme sa na 4. miesto, kde je posledná banka zastúpená v indexe, Moneta. Tu takmer z tretiny vlastní skupina PPF, aj keď nie úplne napriamo, ale cez spoločnosť Tanemo. Inak pod PPF okrem toho spadá aj O2, Home Credit či Airbank, ale to len tak medzi rečou. Moneta sa v tom rebríčku českých bank pohybuje niekde medzi 5. a 6. miestom a ich akcie sú z doposiaľ spomenutých asi najdostupnejšie, pretože jedna stojí len niečo cez 163 korún. Výnosovo sa viac podobajú Sporke, pretože od začiatku roku pripísali 32% a za posledných 5 viac než 220. To ako banky zarábajú asi nie je potrebné úplne vysvetľovať, keďže ste si asi všetci všimli, že zatiaľ čo na sporiacom účte dostávate zhruba 4% úrok, na hypotéke je to o niečo viac a na úveroch sa ani nemusíme baviť. S tým má každopádne čo to spoločné aj Česká národná banka a tá práve minulý týždeň rozhodovala o zmenách úrokovej sadzby. Teda nezmenách, pretože sadzba ostala naďalej na 3,5% z dôvodu pretrvávajúcich inflačných tlakov v ekonomike. Kde sú tie časy, keď bola dvojtýždenná repo sadzba len tesne nad nulou a hypotéky skoro zadarmo. To naopak v Amerike sa Fed trošku rozhýbal a po nekonečných útokoch od Donalda Trumpa prišiel Pavel aspoň s miernym ústupkom a znížil sadzby o 0,25% bodu do pásma 4 až 4,25%, teda najnižšie za posledné 3 roky. Zaujímavosťou je, že české banky majú v obľúbe sponzorovať najväčšie hudobné akcie v republike. Komerčka je partnerom Rock for People, Sporka sponzoruje Colors of Ostrava a ČSOB ďalší ostravský festival Beats for Love. No a asi viete, komu na staré kolena pekne zajebalo a začal zhodou náhod pred voľbami festivaly obchádzať. Nedajte sa ojebať. Ďakujem vám za pozornosť. Zase trošku politiky, no s tým úzko súvisí aj tretia najväčšia spoločnosť v indexe a suverene najobchodovanejšia a najobľúbenejšia akcia pražskej burzy, ČEZ. Toho sa za posledný rok zobchodovalo v Prahe cez 55 biliónov korún a len pre porovnanie Erste a Komerčka na druhom mieste majú objem cez 34 biliónov. No každopádne, v ČEZe je väčšinovým akcionárom Česká republika, ktorá má skoro 70% podiel. A asi pred každými voľbami niekto príde s tým, že by chcel túto spoločnosť zoštátniť kompletne. O tejto energetickej spoločnosti sa asi nie je potrebné viac rozkecávať. Kedysi v dávnych dobách energetickej krízy sme sa tu dokonca venovali cenotvorbe elektriny, takže vieme fakt všetko. Ak chcete byť chytrejší aj vy, dajte nám odber. Aktuálne sa akcia ČEZu obchoduje za skoro 1300 korún a aj oni vystrelili od začiatku tohto roku o tretinu. A za posledných 5 je to skoro 200%, hoci s podstatne väčšími skokmi ako v prípade Monety či Erste. Lenže to je samozrejme dané aj povahou biznisu.
Poslednou spoločnosťou, ktorá má zastúpenie cez 10%, je rakúska poisťovňa VIG, a.k.a. Vienna Insurance Group. Je to taký podobný prípad ako u Erste, kedy má český trh veľmi veľký vplyv na fungovanie celej skupiny. V Česku pod nich spadá z poisťovní Kooperativa a ČPP a táto dvojička mala v minulom roku zisk pred zdanením cez 200 miliónov eur, čo bolo asi len o tretinu menej ako rakúska časť a celkom jasne druhý najväčší podiel na zisku. Od začiatku roku sú na tom zo spomenutých akcií najlepšie, keď na svojej hodnote pridali skoro polovicu, čo je mimochodom drvivá väčšina nárastu aj za posledných 5 rokov, keďže za tú dobu iba zdvojnásobili svoju hodnotu. Všetky tieto spoločnosti majú tiež spoločné to, že vyplácajú dividendy. U Momenty to bolo v tomto roku asi 10 korún na akciu, v Čese 47, v Komerčke asi 90 a Erste a VIG pochopiteľne vyplácajú v eurách. Erste vyplatila asi 3 eurá na akciu, VIG polovicu z toho. Do všetkých týchto akcií môžete investovať cez brokera FIO banky. Ak ste to ale ešte nikdy nerobili, tak vedzte o tom, že sa po otvorení stránky budete cítiť ako v inom storočí a dosť možno sa automaticky budete pokúšať vynájsť koleso alebo objaviť oheň. Erste a VIG potom môžete nakúpiť aj na tradingu či iných platformách a do Komerčky môžete ísť aspoň nepriamo cez Societe Generale. No a potom už je tu celkom slušný prepad, len niečo málo cez 4% indexu tvorí zbrojovka Colt, ktorú nasleduje Philip Morris a o tých ešte menších sa mi ani nechce rozprávať. Aj keď teda škoda, že Kofolo ten priestor nemal niečo väčší. Tej sme sa ale podrobnejšie venovali už dávnejšie, takže ak vás to zaujíma, pozrite si naše video o defenzívnych akciách. A nezabudnite nám samozrejme napísať, čo by vás zaujímalo na budúce.